Kamba Pape je prostě úplný magor. Hmm. Jakože on je on je král, absolutní král. Jemu hrozně ubírá to, že hraje za Paříž, kamže ten týpek, kdyby hrál, kde by hrál od začátku, kdyby z Monaka šel tehdy do Reálu, kam už akože teďka má dva zlatý míče už teď. Ako sa ten hráč musí cítiť, keď si prostě ten Varan a miesto teba hrá Evans, ktorý hrával, ktorý vypadol z Lestron do Championship a Maguire. Nemoc moc nedává smysl, proč by Haaland jako měl momentálně odcházet. Ahoj, vítam vítám vás u nového podcastu. Klasický a zdravý úder na dvojka Vlko a Práža. Ahoj. Ahoj Práža. A dneska tady máme samozřejmě rozkecáno klasický týdenní speciál. <laughs> je, to tak. Je, to je to tak? tak? Je to tak? To, speci to, speciál? Je to speciál, který je každý týden pravidelně. A, Kasi tak. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat na Hero Hero. Dneska, ještě než začneš, já musím říct, dneska velký shoutout Pájovi. Pája zadal vaka vaka, tak jako nikdy, abych připomenul, máme tradici, že každý, kdo přijde na Discord poprvý a někdo z nás si to všimne, tak musí zpívat. pája zandal vaka vaka, jako když byl Pogba v největší formě, takže velmi ceníme. A Pozdravujem i jeho učiteľku na hudebce. Odvedla veľmi tak, dobrú prácu. Jo, takhle, takhle veřejne môžu říť, že má výborný odhad na talenty. Odhadla, že pája talent nemá. <laughs> <laughs> Minimálny náspev. Minimálny náspev 100 pro čo což dává smysl. No a co kromě toho, <laughs> že spívame, tak ešte se deje na hýrou kluku. <laughs> ja som že možno mu toho žána ryba. Ale možná, no. Možná. Sme si páčili, Každopádne... že jak Ezil, že umí ako jenom jednu pozici. Je to tak. Iba rokové. No. Na Hero Hero sa deje okrem toho, že podcasty môžete počúvať live a byť súčasťou tejto veľmi dobrej komunity, aby som nenadával hneď od úvodu, tak streamujeme zápasy, tie najväčšie, streamujeme veľké zápasy Premier League, La Ligi, Serie A, Majstrov. Ako som už povedal, podcasty live No a dneska nás tam čaká aj nejaká opäť minimálne teda hodinka rôznych tém, ktoré nepreberieme na youtube časti. Yes, presne tak. Samozrejme, chat tady jede veľkým ve a jak píše chat, hej chat, říká, že musíme zmieniť články, takže veľko píše články samozrejme na Hero, to je klíčový. No, takže doražte Na Hero, pokud chcete vidieť víc a pokud chcete byť tady v tej krásnej komunitě plné emócií a rozbitých kabel a kameru. Je to presne tak. Pozdravujeme aj šmatelka, ktorý počúva náš podcast v podnapitom stave. No a poďme sa už pozrieť teda na dnešné témy, ktoré preberieme pro Na Hero. Tam sa pozrieme na Mbappého, pozrieme sa na prestupové špekulácie... Konkrétne aj na Haalanda, ktorý teda je na odchode s otáznikom. Everton odpočítali body, United má nového dočasného CEO, Havertz hral ľavého Beka a to bude na Hero, celkom by som povedal, že bohaté, hlavne ten Havertz na ľavom Bekovi sa celkom tak ponúka, že to by mohla byť celkom taký, že topka dnešného večera. Čo sa týka YouTube, tak máme tu tri také rozsiahlejšie podľa mňa aspoň témy. Prvé je Gaviho zranenie, kde sa nejako preberieme, čo sa stalo, prečo sa stalo, či sa tomu mohlo nejako zabrániť a pozrieme sa aj na nejaký on, taký ten väčší obraz toho preťažovania hráčov. My to rozoberali pred troma alebo štyrma týždňami, myslím aspoň. Práža bol taký, že je to v pohode s tými mladíkmi, teraz sa zranilo, vidíme teda, či zmenil alebo nezmenil názor. Ja, Áno, zraní sa môže, starší týpak, kde sa so zranil Áno, <laughs> Ale tý, ja, vier, ja, mám, ja mám nejaké argumenty. Uh, Bellingham vyhral za tú loptu, no a Česi boli po vzore Neymar na diskotéke. Mm. Takže to tak. sú dnešné témy. Je to, je to presne tak. Yes. Takže, Takže tak... čím začíname? Začíname Gavim, to by mala byť ako teda, taká ženosná téma, tak sa na to poďme pozrieť, čo sa vlastne stalo. Uh, ako iste vieke, tak Pablo Gavi sa teda zranil v zápase proti Gruzínsku v rámci kvalifikácie na majstrovstva Európy. Podľa teda predbežných odhadov má byť mimo minimálne na 7 mesiacov, ale kľudne teda sa môže stať, že to bude aj 8 až 9. Teda podľa všetkého vynechá aj majstrovstva Európy, olympiádu a zvyšok sezóny za Barcelonu. Také sú tie najnovšie správy, ktoré máme teda v pondelok o pol 9. večer, že Gavi teda bude definitívne out k nejakým asi výraznejším zmenám by tam teda už ale nemalo nastať a jednoducho Gavi out. Ak sa pozrieme teda e, na, na to nejaké vyťaženie Gavio v tejto sezóne tak patril ku kľúčovým a nejakým hlavným pilierom, hlavne teda zálohy e, Barcelony, pravidelne teda nastupoval základ na z, z výnimku teda e, nejakého prvého zápasu proti Chetafe a vynechal taktiež posledný ligový zápas proti Alavesu kvôli, kvôli žil, žltým kartám. No a on sa vlastne zranil v zápase proti uh, Gruzínsku, kde teda bola značná časť zostavy španielska prerotovaná, s výnimkou teda dvojice hráčov. Jedným z nich bol práve Gavi a tým druhým hráčom bol stoper Sosidadu Le Normand. Zvyšok teda zostavy sa prerotovalo oproti tomu prvému zápasu s Cyprusom. Uh, Luky, tak tak všeobecne taká prvá otázka, že čo hovoríš na, na, to zranenie a aký to platia teda môže mať vplyv na, na Barcelonu? Mm, tak určite to není jako nic pozitivního, samozřejmě, když se ti zraní jako jakýkoliv hráč na takhle dlouhou dobu, tak, tak je to samozřejmě, není to určitě, určitě nic, chceš. Gavi důležitý hráč pro Barcelonu, na druhou stranu určitě nahraditelný, jo. není to tak, že by na něm stála celá hra, ale určitě je to hráč, který je pro pro Barsu důležitý a nastupoval by určitě pravidelně. Takže mm. takže to je určitě jakoby negativní, uh, ale na druhou stranu, jako jsou tam určitě důležitější hráči než Gavi není, není to prostě, ak kdyby se zranil, nevím, Pedri, De Jong, Leva a tak dále. Tak Pedri už bol zranený, a De Jong byl zranený. No, ale to jsou oni podla. Barsa to zvládla bez nich. No, tak se tak to zvládne i, be, i, bez, i, bez, Gavio. Min, minimálne Pedri i De Jong jsou potom i určitě hráči pro Barsu. Ale což samozřejmě nic nemění na tom, že to zranění jako určitě není nic pozitivního. Potřebuješ prostě rotovat a tak dále a, a Gavi určitě bude chybět. Co se týká situácie, teda v zálohe, tak máme tam na pozici už šestky, můžeme povedať uh, Gundogana a Romeua a na tie vyšší pozici nám teda ostává De Jong, Pedri a Fermín. S tým, že vlastne vieme, aká je história Pedriho, alebo aká začína byť história Pedriho. Je to dostačujúce týchto 5 hráčov na 3 pozície, pretože Gavi bol hráč, ktorý nastúpil v zálohe, vedel vykryť priestor na ľavom krídle. Tak taká rovná otázka, či si myslíš, že či by nemal hľadať Barcelona nejakú náhradu v januári za Gaviho, pretože je to hráč, ktorý vedel hrať na ľavom krídle, vieme, že na ľavom krídle máme teda primárne zatiaľ Félixa, mohol tam byť aj Gavi, hlavne teda po návrate Pedriho s Dejonkom. Mm -hmm. Takže 5 hráčov na 3 pozície, príde ti to dosť? Liga majstrov, Copa del Rey, Liga. Jo, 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 hele takhle uh, novýho hráča měli privísť už v lete, takže ta šestka je nutnosť uh, a pokud si dovede přivíst kvalitní Česku už v zimě, tak to bude samozřejmě super ale bez ohledu na to. Nemyslím si, že potrebujú na osmičku novýho hráče. To si nemyslím prostě. Pokud by bol zdravý uh, Pedri s De Jongem, tak budú tak budou hrát oni, plus je tam Gundo, uh, plus je tam Fermin, takže tam je podle mě těch hráčů jako dostatek. Nemyslím si, že tam by zrovna Gavi chyběl. Byl to hráč samozrejme, ktorý občas nastoupil uprostred, ale nastupoval hodně, hodně z toho lidého to hlavně v středu. No jasně, ale protože byl, zranený zraněný Pedri s De Jongem, který už jsou ale fit, mm -hmm. že jo? No Ale v momentě, kdyby byli jako oni dva fit, tak hrát nebude určitě v základu místo ani jednoho z nich. Fú, až tak to tvrdo, ano. Tak za mě jako je jistý, že Pedri a De Jong mají silnější pozici než Gavi, nebo to asi o tom nikdo mm. nepochybuje, ne? Či? nevím, či silnější. Podle mě skrz zranění a podobně, myslím si, že by dokázal teda uh, Gavi a i s nimi bojovat o v, v tej zálohe. Tak jako on s ním může bojovat maximálně, jsou oni zraněný, že jo? Jako v momentě, kdy sú jsou všichni fit, tak bude hrát Pedri s De Jongem. Mm -hmm. Jako samozřejmě a, to neříkám, že se někdo vrací po zranění a podobně. Jo, určitě mm -hmm. na levém křídle by měl prostor plus, ale je tam teďka jakoby Felix. Ale když se bavím čistě o tom středu hřiště, tak, tak tam je podle mě i blbost přivádět někoho nového. Hmm, nemyslím si to, na šestku určite Ale privádiť niekoho na osmičku Mi nedáva vôbec žiadny smysl Takže tvoja teória je, že stále teda platí To čo, sme alebo čo si rozprával vlastne Pred sezónou, že privies Šestku, ktorá by vlastne Dá sa povedať odomkla gunda Ktorý by sa teda presunul o Pozíciu vyššie a robil by konkurenciu Práve on Pedrimu s Dejonkom Chápeme tomu správne? Mhm. Mm OK. Ja som inak našiel, robil som video, ktoré vyšlo v útorok na svoj kanál, že ako by teda mohli nahradiť e, práve, práve Gaviho. Samozrejme, ja som vynechal nejaké varianty, že prichádza nejaká top 6 a skôr som sa sústredil na nejakú dočasnú náhradu a podarilo sa mi nájsť nejaké, nejaké mená. Priznám sa, našiel som aj hráčov na krídla a našiel, našiel som aj hráčov do zálohy, ale väčšinou teda išlo o nejaké také pomerne lacné varianty s tým, že samozrejme je tam aj u niekoho potenciál, aby, na to, aby tú pozíciu zobral na trvalo. Tak poviem ti nejaké meno, Ovidej. a čo na to povieš. Uh, ako je taká jedna z tých lacných alternatív, ktorá ani veľmi nehráva v jednom z tých tímov, tak je na pozíciu šestky Hojbierk. Mhm. To je prvé meno, ktoré mi napadlo. A druhá, druhá ve, druhý hráč, ktorý by mohol prísť ešte za menšie peniaze, má skúsenosti so španielskou ligou a podľa mňa minimálne teda aj za nejakú, minimálne teda aj za nejakú, že dokáže byť taký ten, poviem to, zmrdík v tej strede zálohy aj technicky. Mm -hmm. Tiež jeho o, nejaká zdravotná stránka nie je ideálna, ale my sa bavíme o tom, že my hľadáme hráča, ktorý odohrá, neviem, 10 zápasov možno mm -hmm. za za Barcelonu, proste hľadáme nášho Henrika Larsona. No... <laughs> napadlo mi hosťovanie napríklad Los Elza z Tottenhamu. Okay. Ten prakticky vôbec nehráva. Vieme, že v reprezentácii Argentíny dokázal hrávať toho ľavého záložníka, taktiež bojovný klub napadá, dokáže byť taký, že zmrt, poviem to, je aj po technickej stránke celkom dobrý a nebude mm -hmm. stať veľké prachy. Mm -hmm. A pripomínam, že to nie je hráč na šestku, že Hojbr by mohol byť tá šestka, napríklad, a tým pádom by vlastne vysunul uh, Gundogana, ktorý aktuálne hráva na šeske. V prípade Losels, aby sme sa bavili o tom ľavom záložníkovi. Úplne lacná varianta, hráč, ktorý nemá pozíciu v Tottenhame. Myslím, že nejaké hostovanie z opciou by prešlo, alebo nejaký malý poplatok. Viem, že Loselzo má tú históriu zranení veľmi zlú, ale ako vravím, nám úplne stačí, ak udrží sa teda Pedri s Dejonkom fit. a hmm. A Loselzo, že vykrie aspoň nejakú, nejakú minutáž. Čiže toto sú také dve no. alternatívy, ktoré mi napadli a ktoré sa mi je popravde hrozne páčia. OK. Uh, varianta s Hojbergem sa mi líbí taky. Uh, protože zabere tu pozici šesky. Jako Bratlosel sa mi dáva vůbec žádný smysl. Pro mě, jako chápu ten tvůj point. Nechá, nechápu ten tvůj point, ale za mě bych to radši větší prostor proste Ferminovi. Dáva mm -hmm. Dává mi to větší smysl, dát jemu nejaký minuty než tam dávat prostě Los Elsa, který stejně v tom kádru po sezóně nebude, bylo by to fakt jako krát, hodně krátkodobý řešení vyslovení, jako jenom nějaká záplata na půl roka a v momentě, kdy máš v týmu jako dalšího kluka v akademii, tak mi to moc nedává smysl, takže... No, ale to je iba jeden, to je iba jeden kluk na dvě pozície. Ne, S tým, jasný, že vlastne ale... Romeua, a, a... forma Romeo je velmi zlá, Mm -hmm. Tam hovorí o tom, že Romeu je nejaký konkurent, pre Gundugana nemôžeme. Takže keď mm -hmm. výslovene povieme, že Romeu na to nemá, mm -hmm. tak vlastne máme Gundugana na šestke, mm -hmm. De Dejonka, Pedriho a potom iba Fermína. Ja som práve pro ten príchod tý šesky, akože klidne i slabší, ale proste som pro príchod šesky, že mi nedáva smysl. Ten Hojberg bola za mňa hodne dobrý pick, pretože on v Tottenhamu nehraje moc a ten by mi dával mega smysl na tu šestku. On... Ale pri deti ako šestka, ktorá by mala hrať v Barcelonie dlhodobo No určite díl nešlo Celso. To ano, ale hojběrk... No, ja za... že to má trvalý, trvalý dlouhodobý, préstu? ale on určitě nepříde, nemají prachy na trvalý přestup. To bude hostování tak jako tak. To je jako na přestup nikdo nepřijde, tím jsem si jako jistý. To bude hostování, mm -hmm. ať už přijde kdokoliv. A dost by mě překvapilo, kdyby tam byla vůbec obce. Spíš si myslím, že to bude hostování bez obce. Ať už přijde kdokoliv. Mm -hmm. jako. A, okay. a ten Hojberg by mi dával, ako ten Hoiberg by mi fakt tam dával smysl. Zároveň by to i uvoľnilo to, že Gundo by sa mohol posunúť o výš, výš, a to by bolo za mňa ideální. Mm -hmm. Lebo rozprávať asi o nejakých variantách, aké tu padajú v čete, že napríklad, ja neviem, Zubimendi a podobne, to je prakticky taká šan akože šanca to je nulová. To je, to je no, nulová šanca. Čiže to ja som sa snažil nájsť nejaké takéto alternatívy a mne títo dvaja proste prišli ako, ako to najlepšie, čo by podľa mňa možno vedela Barsa nájsť. Ak sa budeme baviť teda o prestupovom trhu. Chápu, chápu, chápu. Jo, a súhlasím, no. Mm -hmm. Potom samozrejme ja som hľadal ešte nejaké mena v akadémii, tam samozrejme nájdeme pár mien, ktoré sa tam celkom tak ponúkajú. Ja som si prešiel túto tou akadémiou, že kto by tam teda mohol byť. Nájdeme tam nejakého ofenzívneho záložníka, ktorý by mohol zobrať, alebo minimálne teda ubrať nejakú minutáž Pedrimu a Dejonkovi v zápasoch, ktoré nie sú tak dôležité. Našiel som tam napríklad Noah, Noah Darvich, futbalista, ktorý prišiel z Freiburgu, veľký talent to. Potom som našiel kapitána Barcelony, akože rezervy, Marka Casada, to je šestka. Potom tam je talentovaný Mark Bernal, o ktorom také sa už píšu ódy. Ten je samozrejme mladší, ale tiež nejaká iba šestka. Hej, to sú nejaké alternatívy, ktoré taktiež sa možno budú ponúkať skrz možno nejakú finančnú situáciu, finančné fair play. Vlobte si názor sami, ako to nazvete. Čiže aj toto je určite cesta. Hmm. Jak, potom... Jako ja osobne, obecne bych šel buď do hráče, ktorý by fakt dával smysl, ako napríklad ten Hojberg, anebo bych to snažil nahradiť z vlastných řad. Ale to už samozrejme musí vedieť oni, jak moc kvalitní hráče mají v rezerve nebo v akademii. Ale v momente, kdyby tam byl niekto s potenciálem, tak ja osobne bych šel spíš do toho, než, než tady tlačit nějakého hráče, který je jinde nepotrebnej. Mm -hmm. A tak, i vzhledem k těm financím, to je taky důležitý point. Tak uh, samozrejme samozřejmě referenci na tých hráčů, na, na toho Darvicha, jdu akože celkom dobré otázka, že Borec má 17 rokov, že ako by sa okamžite chytil napríklad na tej pozícii. Mm -hmm. Samozrejme, Gavi sa chytil v 17. -tích. No, Hej, a na, a... na druhou stranu je to prostor, kde to môžeš skúsiť. No, akože zase jako kde indy to zkusím, že až se uzdraví, jak už to moc neskusíš. No, no jasné. Víš, ví, že ten fe Fermin taky ako by dostal prostor, převedl sa hezky a kdyby nebyly, nebo kdyby neměly ty problémy, co se týče zranění uprostřed hřiště, tak by tu šanci prostě nedostal, že jo? No jasné. Takže, to... takže tak, no asi. Inak, uh, ja som potom ešte našiel nejaké alternatívy za Gaviho, akože, lebo ja mám takú, som si stále kladol vlastne otázku, že vlastne, kde sa rátalo s Gavim, ak by bol vlastne Pedri a Dejong fit. To si ty už tak trošku načrtol, že uh -huh. podľa teba by oni boli to prvou možnosťou, ale uh -huh. ja som sa nejako snažil zamyslieť, že OK, uh, že Dejong je fit, Pedri je fit, máme tam toho Fermina, máme Gunda a Romeua, uh, tým pádom vlastne môžeme baviť, že možno plánoval teda uh, Xavi využívať Gaviho aj na ľavom krídle. Uhum. a teraz vlastne keď máme na pozícii poviem to ľavého krídla iba Felixa potom tu máme univerzála Ferana a v útoku máme Levandovského a na pravom krídle teda Rafinu s Jamalom takže teoreticky sa ponúka ešte v úvodzovkách aby sme sa bavili o nejakých, nejakých západach aj niekoho priviesť na ľavé krídlo Či? Teore teoreticky já ne, jako přijde, to bylo tak asi teoreticky, jo, ale na druhou stranu, já se ani nemyslím, že je to jako potreba, veľmi málo. No, no mne to ani nepřijde, ty ráčo ráčo pozice jsou zdvojený, že jo. Máš tam Fel, Felixe s se a na druhé straně Jamala s Rafinou. Ano. A mne to nepřijde jako málo, zvlášť jako na španělskou ligu, kde prostě má, máš tam i vo jeden pohár mín, že jo, než oproti Anglii. Aj so, zranenia, aj zo zraneniami možnými, aj s tým, že vlastne nemáš náhradu za Levandovského? No, Ako mi tam to... jeden hráč chýba, popravde. Tá náhrada za Levu, za Levu, je problém. A... Mm, no jo, jako to asi řeknu, že v momente, kdyby ti tam, nebo kdyby byl k dispozícii někdo, ale ideálne někdo, kdo dokáže zahrát třeba v útoku a vlevo. Tak Feran dokáže zahrát v útoku, dáva tam celkom veľa gólov, tuto no sezónu. Jasne. Takže keby prišiel ľavý vlastne záložník alebo krídelník, hmm. Ferana vieš te, automaticky využívať ako napríklad alternatívu za Levandovského. Koho se ženeš ako na křídlo niekoho, kdo je trochu k niečemu a zároveň já tam príde s tým, že nebude Ja som, no. ja našiel. Ako ono, to znie možno ako že šialené, keď to meno poviem, ale našiel hmm. som alternatívu, ktorá by bola lacná, dostupná na hostovanie, technicky veľmi dobrá, je to, nie je to taký krídelník typ Rafinha, je to proste playmaker. Stále mm. mladý, s potenciálom. Stále nič? Mm, povidej. Ja som tak akože scrolloval, scrolloval, scrolloval a povedal som si, no, čo napríklad taký Sancho. OK. Zajímavá možnosť bude, bude ako totálne k dispozícii totálne k dispozícii. Ale ja si myslím, že United budú preferovať trvalej odchod, no, že ako... Barcelona hrá na takýchto krídelníkov, ktorí si to vedia ťukať. Pozrime sa, ako, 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 drtí ako, drtí ako drtí Felix. Práve, môže byť ako podobný Felixovi typové, no. Ale to sú také alternatívy, že ktoré môžu nemusia výjsť. Teraz sa to javí čisto ako šialenstvo podľa mňa zobrať Sanča, keď to takto vyslovene na tvrdo povieš. To Ale rovnako šialenie... Ne, podľa mňa to práve dáva mega smysl. Nie, ja v tom vôbec nevidím žiadnu senzaci. Je to typek, ktorý bol v minulosti extrémne dobrý a teďka je, v týmu, kde absolútne nechtený. Okay, to, to som rád, to, akože, som ja, keď som si tak ako robil taký ten uh, rešer, že koho zobrať na to ľavé krídlo, aby si vlastne teda zobral minúta, až dajme tomu, alebo nejako zobral tú minútu, trošku viac protoval tú ofenzívu, lebo s Gavim mm -hmm. sa rátalo aj šťastie na ľavé krídlo. No a tým pádom, keď, keď ti vypadne ten Felix, tak dáš tam toho iného hráča a tým pádom si toho Fermina, ktorý vyzerá tiež na krídle, ušetríš ako rotáciu do zálohy. Chápeš ten point? No jasne, stopro. A tohle mne je pro mňa mnohem logičtější varianta, než brať stredního záložníka. No? Protože... Takže ja som na tak, že tak si ľavé krídla, ale aj stredných záložníkov. Stredných uh -huh. záložníkov som našiel týchto. Ľavé krídla, ako vravím, našiel som mne sa ten Sancho páčil, tak by to udrelo celkom, že vravím si, no zahra na ľavom, na pravom. Je mhm. taký, že proste playmaker, on to nie je žiadny, že bude tam robiť driblinky, kľučky. No Zároveň jeho história je veľmi dobrá, v Anglicku sa nepresadil, ale akože na pol roka by si ho mohol skúsiť, pretože vieme, že se ho aj Juventus, ale tiež iba mhm. na hostovanie. Ako bude ho veľmi ťažké speňažiť mimo Saudskej Arábie, povedzme si to úprimne. Aha. Pokud samozrejme nechytí nejakou formu, že jo? No tak do januára formu nechytí. Ne, ja myslím, ako potom v lete. No, tak potom, to už je samozrejme iná debata, ale my, mhm. my sa môžeme baviť o tom, že my hľadáme iba nejakú záplatu, ako možno sa brutálne chytiť, samozrejme potom by ta cena vy vyletela, už by sa mohli baviť, či sa ho oplate kúpiť, neoplate kúpiť, no, ale čisto ak sa budeme baviť o nejakých záplatách, alebo hráčoch, ktorí by tam mohli nejako pomôcť, zravím, že keď sa tam dokázal presagiť Félix, mhm. tak prečo nie Sancho? Ja s tím souhlasím, mne to dává, to 100% dává smysl. Zároveň pro Barcelonu by to bylo finančně extrémně výhodné, protože Sancho prostě půjde prakticky zadarmo. Oni v United se ho chtějí za každou cenu zbavit. A, mm -hmm. a jako, jako je docela dost jasný, že si vybere Barsu před Juventusem, že jo? Mm -hmm. Tam asi moc váhat nebude. Asi, asi moc nebude. Po, tam je je jedině, nějakou... že by fakt přišla nějaká nabídka ze Saudské Arábie, kde by mu prostě úplně přestřelili plat. No, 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 samozrejme, tak to už je ale o preferenciách Sanča. No, ale toto mi nejako napadlo. Potom ešte tak nejako zhrniem, už sa tomu nemusíme vyjadrovať, aby sme sa tu nezdržali. napadlo mi potom ešte napríklad, neviem, uh, Vitoroke, ktorý by teda mohol triť, teoreticky prísť v januári. Tiež by mohla byť nejaká možnosť, že bude roke s Levandovským v útoku, Ferran tým pádom naľavo a opäť máš nejakú ukrátenú minutáž. Alebo vlastne, že vieš prehotovať tú zálohu viacej a nemusíš v prípade zranenia Felixa tam dávať Fermina, ktorého máš ako jediného hráča do rotácie do zálohy. Čiže napríklad ja. aj takéto nejaké riešenie mi napadlo s Vitorom Rokem, že už sa to snaží teda dotiahnuť v, v januári. Čo sa týka ale samotného zranenia Gaviho, tak tam sa vlastne celkom tak rozvú... Viem to... Je to dosť také emotívne, hlavne teda zo, zo strany fanúšikov Barcelony, logicky. Zranil som jeden z najlepších hráčov, jeden z najväčších talentov na, na, dlhú, obdobu, na, dobu, na dlhú dobu. No a dosť za to teda vynia práve manažéra španielskej reprezentácie Luisa de la Fuenteho, ktorý teda ešte pred zápasom povedal následovnú vetu. Gavi je hyperaktívny, nezastaví sa, vždy chce hrať. Dobrí futbalisti nikdy neodpočívajú, preto sú takí dobrí a výnimoční. Musíte dávkovať to úsilie, ale keď ste mladí, tri bodky. Okrem toho je fyzicky supertalentovaný, je november, v tomto období majú futbalisti stále sviežosť. To je nejaký taký, že stručný alebo taký, že voľný preklad toho, čo povedal mm -hmm. Dela Fuente. S tým, že vlastne ako som už povedal, Gavi sa zranil v zápase, v ktorom o nič nešlo, 9 hráčov z základnej bolo prerotovaných, okrem práve Gaviho. Samotné zranenie prišlo v nejakej 22. minúte, vlastne po tom, čo si Gavi spracovával loptu a zrazu mu ruplo koleno. Vedú sa ale aj špekulácie o tom, že vlastne je to nejaký následok toho, že v 19. minúte bol Gavi dosť tvrdo prebrúsený. Bolo badať, že jednoducho ho to boli. Mm -hmm. Už sa riešia aj to, že vlastne oni mu to koleno iba nejako zachladili hej, a následne potom urobil nejaký blbý pohyb tým, že to bolo zachladené. Tak mu to ruplo ešte viacej. Že už sa vedú vlastne diskusie o tom, či bol vlastne akože dobre ošetrený a či vlastne sa nemalo vyhodnotiť, že OK, tak bolí ho to, hej, alebo bol to tvrdý zákrok, nehráme o nič, dáme ho dole. Uh -huh. Alebo že mali ho dať dole. Potom tu je samozrejme aj taká protiotázka, že však si futbalista, cítiš niečo, necítiš niečo, čo aj ty sa môžeš tomu nejako vyjadriť. Koľkokrát vidíme hráča ukazovať, že potrebujem striedať, lebo však ten tréner sa, alebo ten uh, zdravotník sa keď pýta, nie, Však on, on necíti tú tvoju bolesť, ale ty vlastne. odpovedáš na jeho otázky. Takže tam potom taká protiotázka, že vlastne, či aj Gavi nemohol urobiť preto trošku viacej. Tak neviem, ako sa pozeráš na toto, lebo je to opäť taká téma, ktorá sa rieši, že či vlastne nepochybil ten zdravotný štáb. Si... Tvrdý zákrok, ošetrovanie, Hmm. sprejovanie a hneď o dve minúty na to, alebo o minútu na to Gavi s kolenom úplne v prdeli. Hmm. Ale tohle sa mi hrozně ťažko hodnotí, pretože ja nejsem doktor, vôbec tomu nerozumiem a reálne neviem, reálne to mohla byť jej vina a úplne stejně tak to mohla byť absolútne náhoda. Víš, že kolikrát v zápase někdo niekoho přeprousí, ošetřuje sa a dohraje zápas a nič sa nestane. Víš, že nevím. Ako já, ja si, s tým ja souhlasím, ale já ja, čo ja, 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 ja tak se píše. Po ne, ne, ne ja, ja chápu, chápu. Že... Hele, v tomhle bych asi potřeboval vidieť nějakou reálne jako, analýzu nejakého doktora, který o tom fakt něco ví, protože tady spekulovat o tom, si mu ledoval koleno a kvůli tomu to roplo těžko hodnotit. Jako, za mě obecně ty zápasy v repe jsou absolutně jako zbytečný. Prostě ta... víš, že tam hrajou úplně tak je to kvalifikácia, ale bola to kvalifikácia. Nešlo ja nič, Ja viem, ale... ja, ale... neviem. Dostaneme sa k, já tomu, dostaneme tu, k... No, k tomu. ale ale víš, že ja proste nemusím repre fotbal. Ja som nevidel kvalifikačný zápas jako niekoľko let už na jakýkoliv šampionát. Mm. Ja proste, když už se jako pustím, tak maximálne, když hrajú Portugalci s niekým jako dobrým, ale kámo, já ja si prostě nepustím kvalifikační zápas jako nikoho, ani, ani kámo, když hrajou velký týmy proti sobě, jakože... Mlouva ale to vás, si ty, ale vás, vás, ní, vás, to tam to, už niektorí to sledujú. Ja som tiež to príde, že, že tá úroveň těch týmů je proste úplne inde, že by to mělo být proste tak, jak je třeba Liga národů, což je mimochodem absolútne zbytečná soutěž. Tak, uh, ale mají to tam aspoň dobře udělané, že mají udělané ty skupiny a potom je úplně nesmysl, aby prostě byl v kvalifikaci zápas uh, Francie Gib Gibraltar. Co víš, že, že prostě to by mělo byť rozdělené na nějaké skupiny, víš, že těch zápasů by reálně bylo míň pro ty repre a, a bylo by to nějakým způsobem takhle ošetřený a pak, pak, by se hráli třeba jenom uh, Víš, že z těch nižších skupin by třeba postoupil jenom jeden a z těch vyšších by ich postoupilo víc a bylo by to, Minimálně jako záživnější pro diváky a třeba by se na to i někdo díval. Takže mm -hmm. A hlavně těch zápasů by ubylo, takovýchhle zbytečných zápasů, kde vojí nic, nejde nikoho to nezajímá, je to absolutní nuda. Tak mm -hmm. Tak já dodám, že samozřejmě potom, vieš, nějaký ty fanušky těch menších týmů by se možno cítiť nějakou Ako ja chápem ten tvůj pohled na ten fotbal, ale Jasně, tak jako jsou menší, tak musí se zlepšovat, aby byli větší. Stejně jako prostě týmy z pátý ligy si zahrajou proti týmu z Premier League jednou za 10 let, když sa im povede sa dostať dál v poháru. Ale mm, víš, ale ako... projdou si těma svýma kvalifikacema, postupne, na tom levlu, kde oni reálne sú, ale v tých repre, neviem, je to tam, tam je prostě 80% zápasu úplne zbytečných, absolútne o ničem. Ale potom za na druhej strane, vieš, máš tu aj nejaké roky, kedy proste sa Taliansko nekvalifikovalo na majestrosť Európy a úplne zaslúženie. Mm -hmm. Že sa by sa nemohlo stať že by tí Taliani chodili pravidelne a nakoniec by to bolo nezaslúžené, pretože keď sa tam nekvalifikujú ani cez tými ako keď, neviem teraz, koho presne mali v skupine pred tými tromi či čtyrmi rokmi, ale proste na majstrovstvách Európy neboli, aj napriek tomu, že mali nejakú priechodnú skupinu, tak potom, chápeš, ako, chápeš ten point, že si tam ne, nezaslúžili chápu, byť, chápu. Prečo by to mali byť automaticky? Ne, tak ako ja nemyslím automaticky, ale myslím to tým spôsobom, že by hráli proti sobě väčší týmy, a ty, ktorí by byli třeba poslední dva, co by byli v té skupině těch velkých týmů, tak by prostě hráli tu baráž proti někomu z těch, z těch menších týmů. Dobra, každopádně to je nějaký úplně asi mimo toho. Jo, co... je to úplně jako mimo, ale vlastně ale to koho... do souvisí, protože by to zredukovalo extrémně počet zápasů, zrušila by se liga národu a automaticky máš vo několik zápasů víc zrušených, takže mm, v tomu, nějaká, sa, v tomu sa se no... ještě dostaneme. Na tomu se dostaneme každopádnější, a že jsme přitom gavím tak sme rozoberali teda, aby sme sa vrátili k tomu, čo som chcel, že či to teraz súviselo, alebo nesúviselo, nám sa to veľmi ťažko posudzuje. Vravím, idú už rôzne teda debaty, hlavne teda fanočka Barcelona sú takí emotívni, pritom ja tomu ale plne ako rozumiem. Mňa by to tiež vytočilo, keby sa mi takto zranil Bruno, napríklad. Uh -huh. Ale viadla sa tomu aj ten manažer, De la Fuente, opäť samozrejme, niekto to dokáže skonšpirovať, že si len kryje zadok, povedal. Áno, hovorili sme s futbalistom, nemá to nič spoločné s kopnutím, len s momentom, keď sa zle postavil pri snahe spracovať loptu. Vtedy mu odišlo koleno. Prvá akcia nemá nič spoločné s druhou. E, následne potom ešte povedal, či existovala možnosť, aby vlastne hráča nejako pošetril. Nie, ak by sa to nestalo Gavimu, mohlo sa to stať niekomu inému. Niečo také sa môže stať v ligovom zápase na tréningu v akékoľvek situácii. Futbal je riziková činnosť. Bola to nehoda, smola, nešťastie. Gavi bol v perfektnom stave, aby mohol hrať tento zápas. Čiže Dela Fuente nejako povedal, že tie, tie akcie spolu nesúviseli, ale ako vravím, že mohli, podľa môjho názoru, nemuseli. Zdravotnícky tým možno aj sám mohol si uvedomiť, že OK, že ak nebudeme to riskovať, keď je to koleno, nehráme o nič, tak dajme ho dole. Uh -huh. Na druhej strane, podľa mňa aj Gavi preto mohol urobiť viac, však si to nejako uvedomuje, že nejde o nič, že má pred sebou celú sezónu tak aj on sa k tomu mohol podľa mňa nejako vyjadriť, nevyjadril sa. Jo, jo, stopro, je to, je to proste vždycky s obou dvou strán, že jo, to je ako jednoznačne. Uh -huh, uh -huh. Súhlasím s tým, uh, že proste dalo sa tomu nejako, akože možno aj predísť. Otázka teda, že uh, často sa rieši, že či vlastne mal Gavi hrať. Mhm. Uh -huh. Ja som sa tak akože snažil pozrieť a vravím si, tak prelotoval 9 hráčov Okrem toho Gaviho s tým Lenormandom, Stopérom. Aha. A som si tak potom povedal, že OK, že preotoval 9 a že vlastne ak teda tie dve akcie spolu nesúvisia, uh -huh. tak áno, mohlo sa to stať, stať hoci, hocikomu v podstate. Uh -huh. A vlastne, že keby miesto neohral, ja som si pozrel celú tú súpisku a vlastne ponúkali sa tam iba dve možnosti, aby vlastne ten tým bol že kompletne prerotovaný. A bol tam ešte vlastne, uh, k dispozícii teda záložník Žilony uh, Alex Garcia a druhým záložníkom, ktorý tam bol, uh, bol vlastne záložník Bilba Ujhan Sančec sa to vyslovuje asi asi takto, sorry za zlú výslovnosť, tak tak. Čiže vlastne inak poviem to takto, že ak teda prvá akcia nesúvisí s druhou, tak vlastne ak by tam boli oni, zraniť sa teoreticky mohli aj oni, ja s tým časti súhlasím s tým manažérom a že vlastne ak by sa zranil ten Garcia alebo ten Sanchez alebo vlastne niekto iný, tak vlastne aj to by boli kľúčoví hráči pre svoje týmy, lebo ja som si schválne otvoril tie štatistiky týchto hráčov a to sú hráči, ktorí pravidelne nastupujú za španielský národ, za, za svoje kluby hrajú tam pravidelne, získavajú tie góly a tie ačka a potom tiež fanúšikovia toho Bilba alebo Žirony by mohli byť na straty uh -huh. a oni uh -huh. ako viem, že nie sú takých rozmerov ako je ten Gavi ale aj oni sa mohli zraniť za tú španielskú reprezentáciu. Chápeš no ma? boli by... Akurát by sa tak v úzokách nekričalo. No jasne, že jo. Jasne, že jo. Takže toto mi nejako, tak, akože tiež napadlo, že aj oni sa mohli ako zraniť. Na druhej strane pri nich to bolo také, že oni vlastne neodohrali toľko, čo Gavi v tom prvom zápase. Tak neviem, ak sa bavíme o tom, že to bolo nejako možno... Oh, neviem, že preťaženie toho hráča, takže mohli dať oni a možno to šanca, že sa zrania, by bola menšia. Hej, jako čistie, ale... čistie teoreticky jo, ale že je normální, že hráči hrajú dva, dva zápasy za týden, chápeš, že. Mm -hmm. Te, za za mňa to je prostrem nešťastná náhoda, že sa to stalo zrovna jemu. Proste tohle zranenie sa stalo tuhle sezonu už kolika Sedmi, osmi hráčom, treba. No, hrozně velkým hráčom fakt hrozne moc hráčom a keď já vím, že to zní blbie a ale prostě Gavi je jenom další z mnoha těch hráčů, kterým se to stalo. Mm -hmm. Takže nie si toho názoru, že mal teda Gavi sedieť v tomto zápase? že keď odohral 10 minút v zápase ne, proti to, zase, ktoré... to, to, to je ako určite sem, protože v tom zápase o nic nešlo. A za takže, jedna, takže, jedna, takže úplne, úplne, iná proti zápasu s Cyprom úplne druhá proti zápasu s Gruzínskom? Lebo, ale... lebo ty, máš nominovaných 23 hráčov, mm -hmm. ktorých proste chceš mať v týme, chceš ich vidieť, pripravuje sa na majestrovstvá Európy. No jasne. To znamená, že ty ako, mohol by si teoreticky povedať, že no tak Gavi ho nevezmem, nevezmem toho, nevezmem toho, ale zase ty sa pripravuješ nejako na to euro. Hej, takže no, ty tam chceš tých najlepších hráčov. To znamená, že keď ich máš tam 23, tak 23 mm. môžeš použiť. To znamená, že musia ti odohrať aspoň jeden zápas, aspoň jeden každý, chápeš? Mm -hmm. Čiže ono to... Neviem. No, neviem teďka, co tím je... chceš říct, ale... Akože mal, mal hrať iba každý jeden zápas, alebo ako to mal vlastne potom vyriešiť? Lebo to sa mu vyčíta, ta... že vlastne nástupil v základnej jedenáctke dvakrát. Mm -hmm. A ostatný nie. Já si myslím, víš, čím to je. Já si myslím, že kdyby nastoupila stejná jedenáctka jako ten první zápas, tak to nikdo neřeší. Tam jediné, co se řeší, je to, že devět hráčů se vyměnilo a jenom dva ne. A zrovna jeden z nich byl Gavi a zrovna se zranil na dlouho. Víš, že kdyby to byl klasický zápas repre, tak by se tak by se to vôbec neřešilo tohle. Mm -hmm. Víš, že kdyby prostě neprorotoval tolik, kdyby prorotoval tři hráče, tak z tohle vôbec neřeší. A tím, jak prorotoval všechny, kromě Gaviho, téměř, tak kvôli tomu sa takhle hrotí. Uh -huh. A potom vlastne ktorú máme nejakú... Uh, že podľa mňa teda, uh, ak teda sa bavím o nejakom preťažovaní hráčov, tak určite stojí za zmienku je napríklad to, že vlastne Gavio dohrál uh, za Barcelonu teda od svojho prvého zápasu najviac uh, zápasov minút. Celkovo užíva na svojom konte 7784. Hej, takže vlastne ak sa na to pozrieme, tak trošku akože z druhého pohľadu, ja viem, že klubový futbal je viacej sledovaný, tak tak ako sa tí hráči zraňujú v tých uh, e, ako kde to samozrejme fanúšikovia tých klubov riešia viacej, tak takisto by, vlastne by sa mohla aj represťažovať, že kluby preťažujú tých hráčov, nie? Lebo ja som si schválne otvoril Gaviho a priznám sa, že e, nenašiel som veľa zápasov, kde by mohol oddychovať, aspoň v tomto prípade, ale napríklad našiel som zápas, e, kde odohral Gavi 90 minút, a vlastne to Barcelona vyhrala 5-0 proti Realu Betis a nešiel dole. Aha. A to bol tiež zápas, kedy ho mohol napríklad pošetriť. Uh -huh. Príklad, veľa takých zápasov nenájdeme, ale chápeš ma, že ako sa vlastne stiažujú fanúšikovia tých klubov, o, že keď sa zraní hráč v repre, tak vlastne, vím, sa to tak ťažšie predstavuje, ale to isté by mohol povedať aj nejaký fanúšik repre, alebo ten tréner reprezentácie, že vlastne, čo s nimi robia v tých kluboch. Chápeš ma? Jo, ja s tím naprosto souhlasím. To je, ja Takže... Já si pamatuju, když to pře převedu na United, kde prostě jsme hráli ty ve semifinále Evropské ligy. Vyhrali jsme první zápas na 4-0 a v odvetě hrál Bruno v základu. Mm -hmm. Absolutní bullshit. Jako. Samozřejmě měli jsme štěstí, že se nezranil, že on má jako štěstí na ty zranění, ale, ale víš absolutně nesmyslná věc, že i kdyby se prohrával, tak on tam o polčas mohol jít, chápeš. Mm -hmm a dávať dávat ho tam za stavu, kdy byl prostě rozhodnutý ten zápas. To, to je prostě jako... Někteří hráči jsou prostě brutálně přetěžovaný zbytečne. zbytečně. Mm -hmm. tak tu komentáre, že vlastně repre neplatí uh, toho hráča a podobně. To je samozřejmě pravda, ale potom se sa, můžeš sám seba pýtať, že vlastně však ten hráč do té repre nemusí, že on tam chce jít. Chápeš ma? No jasně, to je jeho rozhodnutí. On může odmítnout. Ako nepoznám hráča, ktorý by to urobil, ale chápeš, že ten hráč by mal byť akože hrdý, že za, za tú reprezentáciu. Čiže mm -hmm. ja chápem aj akože argument o plate, ale na druhej strane ten hráč tú krajinu chce reprezentovať. Čiže vidíme veľakrát, že tí hráči menia reprezentáciu, len aby hrali ten medzinárodný futbal. Takže mm -hmm. je to z časti ich rozhodnutie, že aj tam idú. Chápeš, akože... No, Bolo by to neštandardné, keby hráč povedal že 20 že nechce reprezentovať, ale... No. No, chápeš ma. No Zhoggy to na to, že oni ho platia a oni ho neplatia. Neviem, pre mňa to nehrá nejakú, lebo ten hráč tam ide, chce tam hrať, je to pre neho nejaká hrdá spícha, však sa tu všetci hrajú na Národovcu alebo na niečo. Tak mm -hmm. ako teraz ten hráč tam chce reprezentovať, ten, ten štát ho chce, tak to teraz... Neviem. Teď mi to príde také, že povedať, že... Uh, že oni ho platia, tak oni s ním môžu robiť, čo chcú, je proste také veľmi krátkozraké, podľa môjho názoru. Jo, souhlasím, souhlasím, no. Takže, takže asi tak. Inak, čo sa týka nejakých uh, tých správ, tak nejaký bulvár hovorí o tom, že Laporta je akože nahnevaný na Dela Fuenteho a že dokonca uh, sa zvážuje nejaká žaloba španielského zväzu, že Taký nasadila Gaviho... Že nasadila Gaviho v absolútne bezvýzdanom zápase. A vlastne, že... Je to bulvár. A potom sa vlastne aj hovorí o tom, že by vlastne Laporta to si až tak vyostriť, že by zakazoval svojim hráčom reprezentovať. Je to bulvár, ale... No, za, mňa jedno, za mňa jedno aj druhé je akože úplný extrém. Pretože, keď sa na to pozriem čisto z nejakého hľadiska, tak ja chápem nejakú naštvanosť, ale... Proste to, že sa Gavi zranil, za to pre mňa môže z veľkej časti častie Barcelona, už sme tom rozprávali v inom podcaste, že proste podľa môjho názoru, ty si s tým nesúhlasil, tí hráči sú v mladom veku extrémne preťažovaní, ale že extrémne. Ja chápem, že sú talentovaní, sú kvalitní aj všetko, ale proste toho Gaviho tak uštvali, že ten týpek s Pedrim hrávali 70 zápasov za, za rok. Ich tam chválili, vynášali do nebie, že proste Pedri, Gavi 70 zápasov ja. Ale podľa môjho názoru sa to proste prejaví. A toto je podľa mňa toho výsledok. Môj názor. Samozrejme niekto povie, že no, tak je to iba smola alebo niečo. Áno, možno to nebolo spôsobené nejakým preťažením alebo, alebo tak, ale ja si popravde myslím, že keď sa pozrieme na tú históriu zranení či už Pedriho, Fatiho, Gaviho, že... Podľa mňa k tomu prispieva určite aj tá, tá proste preťaženosť no, a nadmerné, ne, nadmerné využívanie hráčov. No jasne, to je ako istý. Takže otázka potom aj na, na Barcelonu, či oni niečo nerobia zle a aby sme sa na to pozreli ešte potom tak z, z iného pohľadu, že teda hovorí sa, že teda Gavi nemal hrať v tom zápase a ja akože súhlasím, že sa mohol pošetriť, hej, mm -hmm. ale napríklad ja som si úplne úplne fakt som si vybral dvoch hráčov random. Jedného zo slovenskej reprezentácie, nášho najlepšieho hráča a potom môjho obľúbeného. Že vlastne ako oni hrali uh, v reprezentácii a poviem to, že Škriňar, ktorý odohral dôležitý zápas uh, nie Škriňa, Bruno Fernández, sorry, škri, uh, nie, Bruno Fernández, áno, odohral vlastne 67 minút proti Lichtenštajsku a 90 minút proti Islandu. V oboch zápasoch o nič nešlo a proste hral. Lebo takto v repre chodí. A potom som si našiel Škriňara, ktorý síce v zápase s Islandom, teda tam išlo o všetko, tam hral 90 minút, ale v zápase proti Bosne, kde vlastne už Slovensku o nič nešlo, a kde sa prerotovalo, Škriňar, škriňar hral alter. Aj tak. Čiže aj oni vlastne v PSG by sa mohli aj že prečo hrali. Akurát no, tam je nie. to, že, že sa nezranili. Hm, mm, mm, mm. Takže... Je, je, to, je, to, tak, no, prostě jako to v momentě, kdy, kdy, nastane, kdy nastane ten problém, no. Mm -hmm. Takže, Takže ono, jako, pro mě to dost vystupuje taká, že emocia fanoušiků Barcelony, kterou akože chápem, na druhé straně podle mě to nie je tak jednoznačné, že teda nemal nastupit v tom zápase a kdyby nenastupil v tom zápase, tak by se nezranil že podľa mňa by sa treba na to pozrieť takého, že väčší obraz a možno taká lekcia pre ostatné týmy, že jednoducho dopre tým hráčom trošku viacej odpočinku, my sme to riešili práve na našom Discorde, že uh, áno, že tá reprezentácia, tá UEFA za to môže z veľkej časti, ale že vidíme, aký je trend toho, že zápasy sa pridávajú a neodoberajú a že vlastne aj ten manažment tých klubov, by ste tomu mohol trošku prispôsobiť, a nie, že hráš proste FL Cup, teraz to prejdú na Premier League, no, a tebe tam hraje plná zostava. Chápeš, no, že, ke, že, že, ke, že, že keď kluby vidia, že niečo sa nemení, a oni pokiaľ tomu ani nejako výrazne nebojujú, asi z výnimkou teda Vanana, ktorý tam sa vždycky stiažuje, že hrajú veľa, tak ja by som očakával, že keď prichádza k zmene prostredia v nejakom biznise alebo v niečom, tak sa tomu máš nejako prispôsobiť a podľa mňa sa tomu kluby absolútne neprispôsobujú a potom sa stiažujú, že tí hráči sú zranení. Ale podľa mňa, ako sa ten hráč môže zraniť v reprezentácii, tak sa môže zraniť v klubovom futbale a nejako to podľa mňa potom stráca celý taký zmysel, že ak oni vidia, že tá UEFA s tým nič nerobí, alebo tí manažery repre s tým nič nerobia, že tam hrajú s tými hráčmi a máš tam tie dáta, že s nimi pravidelne hrajú a vykdy, že s tým nič nerobia a vykdy, mm -hmm. že sa zápasy ešte pridávajú, tak ja osobne by som sa snažil asi nejako tomu prispôsobiť a proste nedávať do tých bezvýznamných zápasov tých hráčov, ktorí potrebujú oddychovať. Neviem. Uh -huh. No je ako... Jako, jako, jako dáva to nejväčší smysl, že jo? Ale jako vysvetliť to. Ja jako... neviem, ja sa divím tomu, že že nejaký ten game time management sa víc nehrotí v tých týmech. No. No Nie, práve. Ja, ja neviem. No. A hlavne vravím, že ak tu máš teda tú reprezentáciu, s ktorou si nespokojný, ale vidíš, že k zmene nedochádza, tak ak si ty chceš hráčov chceš ochrániť, tak jediné, čo ti ostáva je buď bojovať proti tým zápasom za tú repre, či už teda budeš tlačiť na UEFA alebo na, tu, na ten konkrétny zväz, ale potom jediné, čo ti ostáva je urobiť ty nejaké proste zmeny, aby sa tí hráči nezmenili, lebo stále ožilieš že ti Gavi neodohrá jeden zápas, ako by ti neodohral celú sezónu. Je no, môj názor. No, yes. a, to nie, a to neviem, že iba na Gaviho, ale to je na XY hráčov platí. Že na jednej strane sa kritizuje reprezentácia, na druhej strane, ak vidíš, že tam sa v tomto smere nič nemení a ani ty s tým nič neplánuješ robiť, tak by si sa mal asi nejako prispôsobiť ty. Souhlasím, no. Takže, Čú. asi tam by, tam, tamto by som to nejako asi uzavral. Môžete sa k tomu teda vy vyjadriť, ako to vy hodnotíte vníma, to zranenie Gaviho. Viem, že fanúška Barcelony to prežívajú dosť emotívne. Ako vravím, ja sa nečudujem, tiež by som bol ako veľmi rozhorčený, keby sa mi takto v bezvýzadnom zápase zranil hráč, ale podľa mňa je ten taký ten bigger picture. Už keď nič, tak by si z toho podľa mňa z toho mali tie kluby zobrať trošku ponaučenie. Že ako to v tej repre chodí, či niečo s tým netreba robiť a ak teda sa s tým nič neplánuje robiť a ani sa nič nerobí, tak potom podľa mňa ten time management, ako si to nazval ty, by sa mohol v tých týmoch trošku upraviť. Uh, mimochodom, okrem Gavio sa teraz zranil na, na dlho napríklad aj Vinicius, Ten teda pokračuje v nepriaznivom tomto. Uh, dva mesiace bude a od Kamavinga bude a do januára. A už keď sme pri tom time managemente, tak vám pripomínam, že mladúčky Endrik, hej, taktiež iba malá hviezdička debutovala za Brazíliu. Hmm. Stal sa štvrtý najmladším hráčom Brazílie v histórii po Pelem, Eduovi, Kutiňovi a, a potom je vlastne Endrik. 17 rokov a 3 mesiace. To je tak na zváženie k tomu preťažovaniu hráčov, že 17-ročný talent si drtí za, za Brazíliu. Je to pekné, ale na druhej strane to opäť môže vyvolať nejakú diskusiu. Luky, máme tam... O, asi môžeme tú tému uzavrieť a ísť na ďalšiu. Mm -hmm. Máme tam uh, škandál v Českej reprezentácii, je tam dosť veľa češtiny, tak ak by si to vedel otvoriť, strana 5. Okay. Tak, Keďže iste vie, čo, čo sa asi stalo. O, po, pošli mi soubor, ja ho nemám. Oha, <laughs> sorry. je Taký malý detail, ale tak... Ak by si vedel, tak by si už si to dokázal... ...jako čítať, neviem ako. Niky to posielam. Môžeš to vyplniť nejakým spevom napríklad. Toto uh, to tej máme páju, keď si nechce sa <laughs> <se> pripojiť. <laughs> Máš to tam. Uh -huh. uh, je to v YouTube časti, jo? Jo, ja tady už to vidím. Uh, škandál v Česku. Obránci Jakob Brabec s Vladimírem Coufalem a útočník Jan Kuchta v noci zásadním způsobem porušili interní pravidla české fotbalové reprezentace a před pondělním závěrečným zápasem kvalifikační skupiny o postup na mistrovství Evropy proti Moldavsku v Olomouci museli opustit mužstvo. Národní tým o tom informoval na sociální síti X, teda Twitter. Trojce navštívila v Hanáckém metropoli noční klub, kde popíla alkohol a vydržela až do ranní hodin. Jako první o tom informoval Deník Sport. Podle reprezentačního manažera Tomáše Pešíra se hráči omluvili, své jednání vysvětlit nedokázali. Trenér Jaroslav Šilhavý označil chování Triaza za velké zklamání, věří ale, že to neovlivní přípravu na otkání. Český tým se během soboty přesunul přes Ostravu do dějiště utkání Olomouce z Varšavy, kde v pátek remizoval 1-1 s Polskem. Mužstvo zůstalo ve své skupině na postupovém druhém místě a k účasti na šampionátu v příštím roce mu stačí s Moldavskem remizovat. Brabec, Coufal i Kuchta nastoupili v Polsku v základní sestavě. Chování trojce hráčů odsoudil i předseda Fachru Petr Fousek. Vzniklá situace je na úrovni reprezentace nepřijatelná tím spíš, že nastala před rozhodujícím zápasem o postupné euro. Rozhodnutí trenéra a manažera jsme společně konzultovali, bylo jednomyslné a podpořil jsem ho. Tým přesto musí v pondělí zvládnout poslední krok postupu, uvedl Fousek ve vyjádření pro média. Coufal z West Hamu s Brabcem z Aris Soluň patří k hlavním oporám národního celku a podle počtu startů sú druhým a třetím nejzkušenějším hráčem aktuálního výběru trenéra Jaroslava Šilhavého za kapitánem Tomášem Součkem. Spartan Kuchta zatím nastoupil za reprezentaci k 20 utkáním. Tak čo víš na karneval českých fotbalistů. <laughs> Kruci si dali trošku párty. Uh, Trošku ale, jo, my jsme to tady řešili už jako mimo, jakože první, první věc je, je asi ta, že tyhle, jako chceš jít kalet, tak jsou dvě varianty. Buď si vem taxíka nebo auto a odjet uh, prostě za hranice, jo, kde tě prostě nikdo nebude znát, anebo víc sej varianta, uh, jako, jaký je problém prostě na by to asi bylo náročnější, protože tam byl zbytek týmu, členové jakoby realizačního týmu a tak dále. Ale ty reálně si můžeš prostě pronajmout něco, kde nebude přece veřejnost a udělat to soukromně, když už si chceš dát party. Takže hmm. asi i tak by to pravděpodobně ven dostalo, ale je určitě mnohonásobně menší šance. V mojí kdy deš prostě do veřejného klubu v Olomouci jako reprezentant, Asi coufal, ktorý, asi coufal, jo, Tak je naprosto jistý, že to všichni budou vědět. Takže jako nevím jako, jako jako jediný, co bych pochopil, je, že se prostě úplně sundali na hotelu. A pak si řekli: "Ty vole, pojďme do Belmonda." bude prdel. No, to je asi jako jediný, co, co, je jako, co by mě jako ale ako jest tam šli střízliví a vykalili se tam, tak nevím, kámo, ale jako já nerozumím spousty vecem, tak tohle bude jenom jedna z mnoha. Já tomu poragičižne rozumiem, lebo však prostě, ako vrávím, že sú to traja hráči, a proste, ja neviem, ako to vnímaš ty, ale minimálne proste coufala, spoznáš podľa ksichtu, hoci kde. Tak je no, to proste jeden z najlepších hráčov českej reprezentácie, drtí Premier League, tak ako toho ťažko podľa mňa, keď keď na párty nejako prehliadneš. A v dnešnej no, ako, dobe proste... tak si... taky ne, protože ty vole, ví, že fakt... Uh, jako ja, ať už ve, ve Spartě nebo ve Slávii, tak patřil k nejlepším střelcům ligu skoro každý tak, rok, tak pro to je trošku iné, hej, ale ja okay. chá... ešte možno ještě možno to je jednodušší. Já ja to pozrám na to iba čisto jo. z Je v Čechách čoho... fakt velký jméno. No, tak potom už chápeš, tak ja neviem, to fakt musí byť proste, ja neviem, akože ak si povedal ty, že ja neviem, buď to akože vôbec nepáli a nerozmýšľaš nad tým, hmm. že proste, že ideš do baru, že v dnešnej dobe sociálnych sietí, <sík> každý kamery aj všetko, tak je jasné, že to vyjde vonku, že hmm. neviem, buď akože nerozmýšľaš úplne, buď tam ušli fakt pod vplyvom, No, to asi je pravděpodobný, ako přece střízlivý si neřekneš, ty vás zajdu do Balmanda za kalet. Alebo si fakt mysleli, že nikdo to tak, tak, to si bolu, tak, jako, <laughs> tak Jako tyhle. Víš, že prostě já třeba, mm, jak jsem, dělal som, dělal jsem asi 3 roky zpátky house touru uh, u Limberskýho, ne? Mm -hmm. A on má prostě doma, uh, je to vidět i na tom videu, tak on má doma bar. Má prostě do, má udělaný v podzemí, má prostě svůj vlastný bar, kde mají pípu, vejde sa tam, tve, teďka bych nechtěl kecat, ale fakt dost lidí, že je tam velký stůl, je fakt tam jako může dát veľmi velmi kvalitní party. Mm -hmm. Ale prostě víš, že tam se vykalíš, nikdo ti nevyfotí, nikdo nikde nic neřekne a jsi úplně v pohodě. Tak tu měj zavolat Limbovi a si výlet typo, do Plzně. <laughs> Ako, neviem, jako, bylo by to daleko, rozumie, rozumie, no, jako jasně, je to daleko, já vím, ale jakože. Já chápu, podle, mě, pojem, to podle, podle mě, jako to není jediný barák s barem v Čechách, chápeš? No jasně. i v Olomouci určitě má niekto takovýhle jako barák a bolo mnohem rozumější jako jít, jít, prostě tam na, na, privátní akci, když už teda chceš kalit, než, než prostě takhle jako do. na verejné miesto. No. Jako <laughs> uh, za mňa akože veľmi nezodpovedné nezodpovedné pro ako sa se budeme čisto o futbale, že prostě je ja chápem, že se to deje, ale neviem, hlavne Neviem celkovo, že všetky oči sú na tebe. My to nahráme pred alebo počas toho zápasu s Moldavskom. Mm. Neviem, ako to dopadlo. 1-0 vedou teďka. To je akože dobrá správa, ale teraz si zober, že aká, aká, bude, aká bude reakcia uh, manažera, ak sa teda postúpi. Vezme ich na to euro, nevezme ich na to euro, vieš. Pre niekoho môže byť to euro proste to najviac, čo dosial vo futbalovej kariére. Napríklad, hej, chápeš ma, je to proste no veľká vec, to euro. A teraz... Alebo ako sa to pozrú iní borci, že tak ok, títo sú veľmi dobrí, pravidelne tu hrajú uh, na tú reprezentáciu a takéto veci robia. Ako to, a to tiež nie je dobrá vec pre kabínu. Hej, akože Keď sa ti tam traja hráči proste na párty, potom sa to všade rieši v médiách, potom si ešte viacej podrobno hľadom. Neviem, pre mňa to nepridáva teraz do tej pohody kabíny. Teraz čo vezmeš ich naspäť, nevezmeš ich naspäť, ako ich potrestáš, aký yes. vlastne bude vzťah tých hráčov s manažérom. Neviem ako, a Bože ešte, neviem ako to dopadne, vyhrávajú, ale ak by nepostúpili, zasa to bude riešiť, čo keby tam boli oni, mm. hej, môžu za to, že sa nepostúpilo oni. Viem, že Česko malo veľmi takú, že kvalifikáciu, ktorá sa dorie, dosť riešila, a teraz nechcem hovoriť, že keď nepostúpia, tak za to môžu oni, ale opäť sa tam budú vymerať nejaké otázky, že predsa neviem, ten soufal je lepší a, a, tak ďalej a tak ďalej. Jo, ta to, má, je extrémne easy, ako proste. No, extrémne easy, ale vidíš, ako si na tom, že hráte o postup s Moldavskom. No práve, to je absolútny vrchol, ako, to je šílený, no. že Si vem, že no. s Moldavským o, o postup, už jenom to, že to řekneš, tak je, ako... No, no ale je to tak, proste, to je fakt. No, jasne, no. Takže, že celkom šialené, máme tu takú, že konverzáciu z nášho Discordu, že je taká súkromná správa, že, citujem, najväčší masaker, hovorím Brabcovi, tak Moldavsko je nic, ne? A coufal na mne. M uh, mne je Moldavsko upič... Píp, píp, pí, pí, pí. no. K tam už nejaké promilé asi bolo. Jo, no, to Takže... Há... je pro. Takže... Nie veľmi dobré. Ako píše Hejcel, mali zajeť ku mne z Olomouce, je to kousek, bych im udelal súkromku s ozútom. <laughs> jo, je jako, to, že je, je, to zvláštní, ako samozrejme, nikto im nemôže asi vzít to, že je dobrý, chtiej si dá pivo, ať si daj pivo. Udelať to veřejne je proste mimo. No jasné, jako nezodpovedné, hmm. neprofesionálne, akože žiadny príklad, no. Žiadny príklad. Pre, na, pre nás, pre mladých. No, <laughs> no. Máme tu ešte nejaký citát Brabec údajne říkal, že kabina je úplne v prdeli a že sa to tam delí na spartianých slávistie tak, tak možno chceli stmeliť partu No Tak to možná. je možný <laughs> ne <samozřejmě. laughs> ne neviem, čím to vyšlo, ale ja nepoznám tie pomery, že kto je spartian kto je slávista z týchto troch No ako ale... tak jako, otázka kdo je co, že tak ako Kuchta hrál za Spartu i za Slávy, teď momentálně ve Spartě. Aha, ok. <laughs> coufal? Coufal hrá za Slávy a teď hraje ale ve West Hamu, že jo? A ok, ten, ten třetí Brabec. Vůbec nevím. Ten hraje, tak teď jsem četl, že hraje... Brabec hre, je Spartan. Ok. To no, tak neviem, potom... No, asi, jo. asi to chceli tým pádom z Ameriky. Coufal byl Slávista a títo dva jsou Spartania. Tak, jako, tak, to tak... možno chceli utužiť. No, co jim to snad povede je to iba jedna z ďalších konšpirácií. Každopádne aj toto sa udialo počas reprezentačnej prestávky. Kámo si prečetli nejakú motivačnú knižku, že jak utužiť partu, ty vole, že team building. Akorát to zapomneli, <laughs> zapom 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 že na team buildingu musí byť ako všichni. Mm -hmm. Hlavne asi tam podľa mňa zabudli, že team building pre by bola, vieš, kapitola team building v knihe mm -hmm. a potom podľa mňa určite podkapitola, že team building, keď si profesionálny futbalista, pre najdôležším <laughs> zápasom sezóny. Čo týka úrovne? No jasne, no. Tam asi tie podmienky, že čo robi pre čas tým buildingu pred najdôležitejším zápasom by boli také, že neviem, zahrajte si deskovky. No, alebo bowling. Alebo bowling. Bez alkoholu. A, no. No. Zlý tutoriál dostali asi. Asi trošku. Asi trošku. No a poďme na poslednú tému, ktorá sa teda udiala počas reprepauzy a teda najlepším hráčom do 21 let neboli prestížnú anketu Golden Boy získal suverenia anglický záložník Jude Bellingham. 20-ročný vicemajster Európy vyhral anketu talianského denníka Tuto Sport ako prvý hráč Realu Madrid v histórii. Tokom zaujímavé. Od 50 hlasujúcich novinárov Bellingham dostal 485 bodov z 500 možných. A tak jednoznačne tu ovadol tú anketu a vlastne vystredal, alebo stal sa tým uh, novým výťazom, keďže vieme, že minulý rok teda to vyhral Gavi, že ho nahradil nejako uh, spomeniem nejaký shortlist hráčov, ktorí tam boli Bellingham, Musiala, Xavi Simons, Antonio Silva, Balde, Virc Šeško, Scalvini uh, Colville, Bakajoko Kerkeš, Ferméren Ferguson uh, Lukas Guarnadout, Emery, Diomande Arnau Martinez Matistel Andy Diouf, Arda Guler, Kanous, Baturina, Neveš a Lamine Jamal. Zaslúženie Luky, Bellingham. Jo, jo, tak za mňa, za mňa by to i také, když je to také za minulú sezónu, ne? No, to sa asi dáva za minulú sezónu, rok, asi celkovo, nejak sa to hodnotí. Priznam sa, neviem. No, také vlastne neviem. Ale každopádne... Za... Dôležité, dôležité, aké mal asi posledné 4 mesiace, by som povedal. No, tak ako... Podobě Bellinghama, je to tam ako potom easy, že jo? Ale i sa ten minulý rok zaslúžil za mňa. Uh -huh, súhlasím, že asi aj keby nemal taký úvod do toho Realu Madrid, že v tej konkurencii tých hráčov, že asi by to vyhrál. Už len tým prestupom do Realu Madrid to pre mňa vyhral. jo, jo, jo súhlas, súhlas určitě áno, taký. Uh -huh. Inak, mimochodom, čo sa týka tej ankety uh, Golden Boy, tak som si dal aj všetkých víťazov tejto ankety. A musím povedať, že tuto pre mňa nie je až tak tragické, čo sa týka tých víťazov, že. Nevrátim, že každý z nich sa stal neviem, potenciálnym výťazom zlaté lopty, ale myslím si, že veľa z tých hráčov, ktorí sú v tom zozname, že tú kariéru mali celkom dobrú. E, spomeniem akože tých výťazov. Van der Fart bol úplne prvý víťaz. Potom bol Rooney, Messi, Fabregas, Aguero, Anderson, Pato, Balotelli, to je taká trojica, je kde, kde, to moc, kde to moc nevyšlo. Hej, Anderson, Pato, Balotelli. Ale potom tam akože Gateseho, Iska, Pogbu, Sterlinga, potom OK Marcial, Renato Sanchez, môžeme sa tiež baviť. A poslední výťazí sú teda Bape, Delicht, Felix, Haaland, Pedri, Gavi a práve Bellingham. Neviem, ako celkovo podľa mňa celkom naplnené talenty. Nehovorím, že všetci, ale... Jo, spoustu ako... tréf, ako za mne, za mňa fajn. Hm, mm, ja si tiež myslím. Akože a i tie ako ktorí nakonec to třeba nedopadlo, tak kámo, nemôžeš na ne nic říct, víš co? No jasné, akože Víčno nejaké hráči, zranenia ako Anderson, staré. Pato, proste byli to talenti reálne. Zranenia ich asi zničili, no. Tam Česne, hlavne ja. by som povedal. Alebo GC to isté vlastne. Hej, takže neviem, ako keď, ja teraz nídem rozoberať každý ročník, že, či to mohol vyrať niekto iný, alebo nemohol, ale keď sa pozriem na tých výťazov, tak akože nedopadlo to s nimi až tak zle. Ako, no, neviem, neviem, že všetci neviem, budú vykiať z tej lopty, že asi Joao Felix za tú loptu nikdy nevyhrá, ale Hovoriť, že má mal zlú kariéru. Zatiaľ asi nemôžeme, no. Jo, solas, solas, no. No, Rovnako teda aj tí uh, pred ním, či už teda to bude <laughs> Delich, tam pape tam sa ani baviť nemusíme. Hm. Sterling tiež sa asi nemôže stiažovať na svoju kariéru. No, potom, vôbec, sa môže, potom sa môžeme baviť, či Pogba naplnil, alebo nenaplnil potenciál. Ale proste, keď sa pozrieme tú kariéru, tak proste neviem, majster sveta hral za Juventus, hral za United. OK, nevyšlo to úplne, mohol to byť lepšie, ale ako úplná tragédia to nebola z jeho strany a myslím, že pek si je dosť pekne zarobil. Jednoznačne. Takže asi tak. Dobre, to... máme všetko. Oh, poď. Jo, a jenom jsem chtěl říct, že je to anketa o talentu a nikdo nemůže popřít, že tyhle hráči, co to vyhráli mají a maj a nebo měli. Presne tak. Už ako ho naplnili, ako s ním pracovali, to už je druhá věc. mali šťastě, to už je samozřejmě druhá vec. Takže yes. Toľko témy dnešnej YouTube časti, ako vravím, mali sme reprezentačnú prestávku, tak tam to vždycky bylo také chudobnejšie, takže sme teda rozoberali toho Gaviho, český škandál a teraz tak v závere len v rýchlosti, aby sme si vlastne povedali, kto vyhral teda toho Golden Boya. No a presúvame sa teda na Hero Hero, kde nás čaká teda viacero, viacero tém, pozrieme sa na Bapého, ktorý máme rekordy, prestupové špekulácie, ktoré súvisia aj s Haalandom, pozrieme sa na Everton, ktorému odpočítali 10 bodov. United má nového CEO Havertz a ľavého beka, plus to samozrejme doplníme aj o otázky z nášho hejčetu na Discorde, takže asi tak. Yes, yes. Ďakujem všem, kdo ste koukali tady na YouTube. Budeme rádi, že sa pripojíte k nám na Hero, Hero. Odkazy v popisku. Pokud ste na Hero, určite sa pripojíte i na Discord. Pricházíte hodně, pokud nejste na Discordu. Tam, tam sedia hlavní veci. <laughs> Takže tak, díky všem, končíme uh, dnešný podcast a ideme na Hero Hero. Čaute.